Každý má v živote dve povinnosti. Prvá je slúžiť ilúzii a druhá je slúžiť realite. Ak človek slúži realite, je skutočný sannyasi, ak slúži ilúzii, je oklamaný májou. Musíme pochopiť, že sme za všetkých okolností nútení slúžiť. Buď slúžime ilúzii, alebo realite. Prirodzeným postavením živej bytosti je byť služobníkom, nie pánom. Môžeme si myslieť, že sme páni, ale v skutočnosti sme služobníci. Hospodár si môže myslieť, že je pánom svojej ženy a svojich detí, svojho domova, obchodu a ďalších vecí, ale to všetko je ilúzia. V skutočnosti je služobníkom svojej ženy, detí a svojho obchodu. Prezident môže byť pokladaný za pána nejakej krajiny, ale v skutočnosti je jej služobníkom. Sme za všetkých okolností služobníci. Buď slúžime ilúzii, alebo slúžime Bohu. Ak však zostaneme služobníkmi ilúzie, je náš život stratený. Každý si samozrejme myslí, že služobníkom nie je a že pracuje len pre seba. Plody jeho práce sú pominuteľné a iluzórne a donútia ho stať sa služobníkom ilúzie alebo služobníkom svojich vlastných zmyslov. Ak však človek prebudí svoje transcendentálne zmysly a získa skutočné poznanie, stane sa služobníkom reality. Keď sa dostane na úroveň poznania, pochopí, že je za všetkých okolností služobníkom. Pánom sa nikdy nemôže stať a preto je pre neho lepšie, keď bude slúžiť realite namiesto ilúzie. Keď si to uvedomí, získava skutočné poznanie. Ak hovoríme o sannyasínovi, máme tým na mysli niekoho, kto je skutočne na tejto úrovni. Sannyasa je otázkou realizácie a nie sociálneho postavenia. Povinnosťou každého je byť si vedomý Krišnu a začať mu slúžiť. Keď to človek naozaj realizuje, stane sa z neho Mahátma, veľká duša. V Bhagavad Gíte Krišna hovorí, že keď človek po mnohých zrodeniach získa skutočné poznanie, odovzdá sa len mne. Prečo je to tak? Múdry človek realizuje, že Vásudeva Krišna je všetko. Krišna však hovorí, že taká veľká duša je veľmi vzácna. Keď inteligentný človek pochopí, že konečným životným cieľom je odovzdať sa Krišnovi, prečo by mal váhať? Prečo sa neodovzdať okamžite? Prečo čakať toľko životov? Ak sa dostane k tomuto bodu a odovzdá sa, potom sa stáva skutočným sannyasínom. Krišna nikdy nikoho nenúti, aby sa mu odovzdal. Odovzdanosť je výsledkom lásky, transcendentálnej lásky. Keby to bolo z donútenia a neexistovala by sloboda, nemohla by existovať ani láska. Milujúca matka nie je nútená milovať svoje dieťa a neočakáva za to ani žiadnu odmenu alebo plat. Any self-realization process, it is practically declaring war against the illusory energy Maya. So, when there is a question of Maya, a question of fight or war, there will be so many difficulties imposed by Maya. And therefore there is a chance of failure, but one has to become very steady.